Najdôležitejšia časť. Mašlička. Pán kameraman je vodorovne, tá mašlička, zakývate kamerou, že áno. Teraz sme mali s Patriciou malú drámu, nebudem to zveličovať. Ona tvrdí, že špic tam nemá ísť, lebo máme mašľu. Ale ja tvrdím, že musí byť, že proste čo by to bol za stromček špica. No nechce nám držať ten špic. Avada kedavra. Čiže zhodnotíme, či som mal pravdu, milí diváci. Ak Anketa. chcete hlasovať za mňa, za písmeno A ako Adrián, že špic patrí na stromček, tu. Ak chcete hlasovať za P, ak písmeno ako Patricia, že špic nepatrí ako Patricia na stromček, hlasujte.